Tak ja musím povedať, že som veľmi smutný. Hlavne aj my by sme chceli dneska určite uspieť, ale som smutný z ľudí na Slovensku. Naozaj po sérii 8 zápasov ideme hrať k poslednému družstvu a všetci si myslia a očakávajú ľahké víťazstvo, ale v tejto lige môže poraziť každý každého. A jednoducho ľudia za tým hľadajú hneď korupciu a tak ďalej, čiže z toho som veľmi smutný. Naši fanúšikovia dneska naozaj na celé čiare začnú tam vykrikovať po nás, že týmto musím začať, lebo je to smutné, ale jednoducho sme na Slovensku. K tomu zápasu, tak my sme očakávali, že Nitra bude hrať to, čo hrála, že bude čakať na svoju šancu. Samozrejme, my sme chceli dať gól čím skorej, tam prvý polčas bol v poriadku, prakticky Nitra sa dostala za polovičku. Tam škoda tej tyčky po Šrancovom úniku. Druhý polčas takisto dobrý vstup. Erik Sabo, čistá šanca. Hneď za 5 ideme traja na jedného, katastrofálne vyriešené Chovancom. A teda prišiel trest, zákonitý trest, ktorý prišiel vlastne po prvej strele na bránu a hneď za 5 po rohu druhý a samozrejme už je to ťažké, no. Tak je futbal, ešte možno kontaktný gól, tam veľké šance, ktoré sme nedali a nakoniec ešte mi to pripomenalo zápas na Mijave v tým treťom kole, že Nitra mohla kľudne vyhrať aj 4-0, pretože čo sa dostala do 16, tak smrdelo gólom, takže troška facka pre nás, ale hovorím, to sa vo futbale stáva. Trnava není také veľké mužstvo, ako vyzeralo tých 8 zápasov, takže určite aj nám trénerom, aj chalanom tá facka padne vhod, takže ešte máme dve kola a potrebujeme ešte bod na Európsku ligu na definitívu, takže hovorím, ideme ďalej. Pre nás fantastický výsledok. Mali sme šťastie v situáciách, ktoré spomínal Juraj, že to tam nepadlo. To bolo plus pre nás, že sme mohli stále hrať. My sme posledné mužstvo zatiaľ, nebudeme. Takže my musíme hrať len na čo máme. My nemôžeme hrať otvorenú partiu, bolo to vidieť v prvom polčase. Nabadal som hráčov, aby trošku vyššie vystupovali, ale proste niekedy na to asi nemajú, takže my môžeme hrať len toto, čo sme hrali. Keby nám Trnava dala prvý gól, tak asi by to bolo jasnejšie, či by sme sa do hry vrátili, ale musím chalaňom zagratulovať. Proste dnes som ich joystickoval, dnes som mal možno najťažší zápas v kariére, pretože hráme o záchranu, 3 kola dokonca. Vyhrať takýto zápas je neuveriteľné. Výsledok 3-0, to vždy, keď sa hovorí zaslúžené, nezaslúžené, tak ja to slovo nemám rád. My sme dali 3 góly, Trnava ani jeden, my sme vyhrali, takže si to strašne vážime. Chalani sa musia dať dokopy teraz, lebo v útorok je ďalší zápas a potom sa pripravíme na to posledné kolo a stále veríme. Ďakujem trénerovi Hudicovi, nech sa páči priestor pre vaše otázky. Možno na trénera Hudeca a Špalekovi ste asi našli takého univerzálneho hráča, dneska dokonale znechutil život Vláskovi. Bol to zámer? Áno, jednoznačne, lebo sme vedeli, tak my, to čo som spomenul, my sme posledné mužstvo súťaže, my sa musíme pripravať na supera z hľadiska obrany, pretože my môžeme povedať, že dobre, ideme prehrať Trnavu, ideme prehrať Trenčín alebo koho. My len takto pomaličky zozadu. Napriek tomu robil veľa chýb individuálnych, čo mu budem vyčítať, pretože to nevadí, že má 17 rokov, ale on odohral koľko ťažkých zápasov, takže on sa musí z toho poučiť, pretože on nemôže len byť dobrý v bránení, ale on musí vedieť aj hrať smerom dopredu. A tam stratil takých 5-6 lok, ktoré smrdelo gólom. To je asi to, čo bolo 3-1 ten break. Takže tam by ho to veľmi poznačilo, by som povedal. Chvála Bohu, nebol z toho gól, pozbudíme ho ďalej, samozrejme, ale musí byť ešte lepší. Ale tú úlohu proste splnil. Ďalšia otázka. Pomenujte na sriedaní Harbuláka, nastúpil Duben. Ten chlapec je mladý, ale sa mi zdá taký neprebudený. Je to riešenie stoperské? Do budúcna určite áno. Musí odohrať viac ťažkých zápasov. Bohužiaľ, to čo som spomenul, my hráme o záchranu, takže tam sa musíme spoliať na tých skúsenejších. Ale dobre zaskočil aj so Slovanom druhý polčas za Johna Mensa, takže niečo v ňom bude, ale takisto musí zlepšiť prácu s loptou, lebo všetko je, futbal treba hrať, keď máme loptu a to je ich slabina, chalaňov. Ja im hovorím, nechoďte toľko do posilovne, oni sú stále v posilovni, hovorím, choď von, hodinu buď zvonku, ale je perspektívne. Ďalšia otázka. Ešte keď môžem na trénera Jarabka,
druhom počase sa mi zdalo, že tá ofenzívna snaha Trnavy aspoň zo začiatku teda bola efektívnejšia ako v tom počase, keď ste narážali na ten, na tú hrádzu vlastne modrých tiel smerom dopredu. Nejako ste nabadali chlapcov k vyššej aktivite, alebo čím to bolo, že vlastne tým druhý počas začali tak aktívnejšie hrať? Tak hovoril som im, prvý počas bol opatrný, samozrejme, nechceli sme vletieť, pretože sme očakávali taký, ale ťažko sa presadzuje do tej plnej obrany. Tam musíte hrať podporou cez kraje, musí to byť sami tandem, narážačka, predbiehačka, čo dneska Janečka plnil celkom dobre, Chovanec horšie. A druhý počas sme si povedali, ten vstup bol dobrý do toho počasu. Tam bola jedna akcia za druhou, ale hovorím, tam sa to lamalo na tých šanciach. A jednoducho tej 62. Vlastne sa Nitra dostala prvýkrát naše brane a dala gól, ale musím si to pozrieť. Ja neviem, tam odraze na strela Rusov chytil. Myslím, že tam jednoducho o tom je futbal a zrazu sme ostali obarení. No, takže tam aj keď... Zaujímavé, že my v týchto zápasoch sme prakticky nikdy neprehrávali. Ja som to hovoril chalanom v tej sérii, lebo poznám toto mužstvo a naozaj, keď dostane gól a hra doplných, tak má obrovské problémy. Obrovské, prakticky hráme bez útoku. Ale našťastie tú sériu, čo sme mali, my sme vždy vyhrávali, lebo bola remíza. To ja som sa toho obával, že dostaneme gól a čo? Doplnej. Aj to prišlo. Bohužiaľ. To je zase jednoducho skladba mužstva je taká. My prakticky hráme bez útočníkov celú sezónu, takže aj ten počet gólov, aj táto séria je fantázia. Pretože tam sme sa nevedeli presadiť jeden na jedného. Nikto, či to je Mikovi, či to je Nvorak, či to je vyskočil prakticky, to vieme. A Hodek je zranený, čiže chýba nám dobrý hrotový útočník dneska, ktorý by to zobral na seba, aby tam rozhodol, alebo teda dal gól. Ja som sa v tejto súvislosti opýtal, že vlastne si stiahol Vyskočila, ktorý má veľmi dobré prihrávky, má tam niekoľko gólových prihrávok, ktoré neskončili gólom. A išiel tam teda Nvorak s Mikovičom. V podstate ako by sa nepresadili. Poukázal až potom to dianie teda. Čiže s úmyslom Nvorak išiel, že vysoký by sa presadil v 16-ke nejaká nakopnutá lopta na neho alebo... Tak vždy sa snaží tréner oživiť, tam ešte šanca bola, zmenili sme systém na 3-5-2, chceli sme ich viacej naháňať. Tie šance prišli, že tam mal Nvorak dve čisté, Kuzma, takže tie šance prišli, len hovorím, je to o kvalite. Mikovič má čistú šancu, takže je to o tej zbrklosti, že to zahodili, ak to zahodili. A jednoducho hovorím, je to veľakrát o kvalite. My sme si tie šance vypracovali, len to sme ich nepremenili.